Milí diváci, s touto ukážkou vás chceme oboznámiť so znečisťovaním životného prostredia v blízkosti ľudských obydlí v námestove. Takže spýtame sa okolo idúceho. Môžem sa spýtať? Čo si myslíš o znečisťovaní prírody v okolí námestova a prehrady? Ja si myslím, že prostredie je tu dosť nečistené a hlavne veľkou chybou je, že niektorí ľudia si vôbec neuvedomujú, že je im všetko jedno, že odvalia si papier, hodia tu na zem a nestarajú sa o čo. No je to veľmi zlé, chápete, všetci nás učia, aby sme neznečisťovali prostredie, aby sme sa k nemu správali veľmi dobre a nikto sa tým neriadi. Je to zlé. Hlavne sme sa zamerali na Oravskú prehradu a problematiku vyhadzovania odpadkov do prírody. Myslím si, že námestovo ako celok nie je až tak znečistené, ale iba niektoré miesta, napríklad ako okolie Oravskej prehrady. Tieto zábery sme natočili neďaleko prechodu prechodcov. Mňa to už nebaví, som plný smetí a tie deti stále zahadzujú samé odpadky. Táto doba je celá skazená.